Trnave je približne 150 až 200 ľudí bez domova. S príchodom zimy je ich situácia náročnejšia. Vedenie mesta sa im snaží podať pomocnú ruku. Stredisko sociálnej starostlivosti zabezpečuje celoročnú sociálnu službu, prevádzku objektu Nocľaháreň na Koburgovej ulici. Kapacita ubytovne je 30 lôžok. V zmysle platnej legislatívy sú súčasťou nocľahárne aj sociálne zariadenia pozostávajúce zo sprch, záchodov, umývadiel, kuchyne a spoločenskej miestnosti. Spoločné priestory určené na prenocovanie sú vybavené posteľami. V čase zimného obdobia je v prípade naplnenia kapacity nocľahárne možné zabezpečiť zvýšenie kapacity prístelkami. V spolupráci so Strediskom sociálnej starostlivosti sa o ľudí bez domova zaujíma aj Trnavská arcidiece Charita. V Centre pomoci človeku na Salesianskej ulici im poskytujú služby, ako je základná hygiena, oblečenie či potraviny. Práve v týchto zimných mesiacoch, tu sú najťažšie mesiace, prichádza denne 30, 40, 50 ľudí. Čiže to je naozaj veľké množstvo ľudí, o ktorých sa treba postarať takými základnými, základnými službami, ako je, ako je teplá polievka a obed, ako sú nejaké jednoduché raňajky, ako je nejaký sociálny šatník a samozrejme je tam sociálny pracovník, ktorý má možnosť tento človek stráviť nejaký čas a riešiť jeho také základné potreby. Aktivisti projektu Streetwork Trnava vyhľadávajú a monitorujú ľudí žijúcich na ulici a vysvetlia im, aké majú možnosti, kde sa zohriať, umyť, prenocovať a ak treba, kde sa ošetriť. Máme stanovené trasy, kde je predpokladaný výskyt ľudí bez domova, ale taktiež reagujeme na hlásenie občanov mesta Trnavy alebo iných partnerských organizácií a podľa toho si vyberáme kontaktné miesto, kde je predpoklad, že nájdeme konkrétneho človeka, ktorého môžeme potom adresovať pomoc. Cena nákladov spojených priamo s výkonom Streetworku sa v priemere pohybuje vo výške 50 eur mesačne. Občania, ktorí chcú bezdomovcov obdariť, môžu veci priniesť na charitu. Martin Brisuda a Zuzana Nováková, Mestská televízia Trnava.